Ahojte, dobrého zdravíčka vám všetkým prajem, volám sa Jan Hubinský a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. A tak ako vždy aj dnes dúškom čerstvej vody pripijam na zdravíčko nás všetkých. Dnes zase trošku viac konkrétne k tomu zdraviu, pretože je zjavné, že veľmi veľa sa deje v úvodzovkách na politickej scéne, ale bolo by veľmi dobré, keby sme sa nenechali nejak vtiahnuť a príliš nechať zmanipulovať tým, že teraz sa rúca svet alebo že sa niečo extrémne a závažné deje. A treba si naozaj udržať chladnú hlavu a naozaj sa nenechať stiahnuť žiadnym prúdom, ktorý sa zdá, že je extrémne silný alebo že sa vám zdá taký alebo onaký. Naozaj všetky tieto skúšky, ktoré máme, sú o tom, aby sme sa naučili konať s chladnou hlavou, aby sme si dokázali najskôr veci overiť, aby sme ich najskôr dokázali nacítiť, aby sme len neposúvali jednu správu, ktorú sme len pred pár sekundami dostali a urobili z toho potom celospoločenský guláš. Takže naozaj treba hlavne byť v pokoji. Bolo by veľmi dobré, keby sme sa nenechávali namotávať na tie médiá, v ktorých potom má veľmi veľa ľudí strčenú hlavu celý deň. Naozaj to potom robí nepokoj aj v rodine, že už niektorí ľudia nie sú ani schopní komunikovať s vlastnou rodinou, nemajú čas na aktivity, ktoré treba aj v rámci rodiny uchovávať a podobne. Takže neprepadnúť, pretože aj z tohto veľmi rýchlo vzniká závislosť a hlavne toto nie sú situácie, ktoré sú zanedbateľné, čo sa týka nášho psychického a mentálneho zdravia. Takže naozaj si držte zdravý odstup, nebojte sa, ten svet sa zase ako nezborí. Sú tu ľudia, ktorí pracujú aj v prospech toho dobra. Vždy tá rovnováha nejakým spôsobom sa ukáže. Čo je podstatné, aby my ako jednotlivci, v úvodzovkách jednoduchí ľudia, aby my sme neboli tí, ktorí budeme robiť z komára slona a naopak, aby sme to neboli my, ktorí nepostrehneme dôležité veci len tým, že vždy sa necháme učičíkať alebo odtrhnúť našu pozornosť od toho podstatného. Takže dnes by som sa chcel vyjadriť k soji, pretože soja je podľa môjho názoru surovina, z ktorej nikdy nikto neochorel. Je to niečo podobné ako vírus, ktorý nikto nikdy nevidel, ale ktorý dokázal nakaziť svet. Spomeňte si, ktorý liek sa stal úhlavným nepriateľom počas covidu pre tých, ktorí mali záujem viac ponúkať cez vojenskú operáciu spoločná zodpovednosť ľuďom niečo iné. Bol to Ivermectin, nie je to vôbec podstatné, ale takýmto úhlavným nepriateľom v obchodných regáloch sa svojho času stala aj soja. A dobre viete, že vždy to, čo sa snaží ten Matrix, alebo ten systém, alebo teda tí obchodníci, o čo sa snažia vždy zlikvidovať, už či je to človek, či je to informácia, či je to nejaký produkt, tak je to vždy to, čo kazí niekomu biznis. No a soja, ktorá po mnohých stránkach týkajúcich sa zdravia vytlačila mäsové výrobky z regálov, ľudia začali chápať a hlavne začali cítiť, keď vymenili soju, sojové produkty za mäso, že sa im zdravotne výrazne polepšilo, no tak samozrejme niekomu to zobralo značné zisky, no a preto sa spustil lov alebo protikampaň na soju. Soju, ktorá sa inak nazýva aj zlatou fazulou, som si ako vždy aj ja osobne preveril aj sám. Samozrejme v krajinách, kde je táto plodina vyslovene ako doma. To znamená, že nehľadal som informácie na Google, ale išiel som priamo tam, kde soja po tisíce rokov je absolútne prirodzenou surovinou. Sú to samozrejme predovšetkým ázijské krajiny ako Čína, Bali, Thajsko, Japonsko, ale veľmi veľa
sojových produktov, hlavne tofu, nájdeme aj na Havaji, kde som sa bol takisto pozrieť. Nikde tam som nenašiel od bežných domorodcov a od mladých až po starých a ani od lekárov, liečiteľov a šamanov žiadne správy. Naozaj ani jednu jedinú o škodlivosti soje. Nikde u nich také štatistiky neexistujú. Ja som soju objavil asi 20 rokov dozadu, najmä potom, čo som sa odsťahoval do Austrálie, kde teda azijská strava, azijský druh stravovania je veľmi populárny a rozšírený. A tiež predo mnou za 30 rokov, ktoré venujem práci s ľuďmi a postupom času teda veľmi intenzívne, aj čo sa týka výživy a tak ďalej, tak za tých 30 rokov predo mnou nikdy nikto nestal s diagnózou, ktorá by bola zapričinená sojou. Som tiež po 20 rokoch konzumácie soje a sojových produktov živým príkladom toho, že sa zo mňa ani nestala žena, že nemám prsníky, že nemám na sebe žiadne hormonálne zmeny, ktoré by boli nejaké abnormálne. A kto neverí, tak kľudne sa môžete prísť pozrieť a môžete prísť aj opačiť. Taký hamblivý až nie som. Ale naopak by som povedal, že množstvo materiálov, ku ktorým som sa dostal, nielen teda to, čo som si dohľadal ako informáciu medzi živými ľuďmi, ale aj tá literatúra, hlavne tá stará, tá poctivá, tá neklamlivá, mi len toto všetko potvrdila, že soja je tak, ako každá rastlinná plodina konzumovaná v spoločnosti po tisícročia, naozaj veľmi zdravá a výživná, niet čoho sa pri nej obávať. Samozrejme, vždy zdôrazňujem, je veľmi dobré a prospešné, zistite si pôvod a čím bližšie sa tá plodina pestuje k tvojmu domovu, k tvojmu obydliu, tým je to lepšie. U nás soja sa pestuje aj na Slovensku, aj v Čechách, aj v Maďarsku, takže nie je to vyslovene surovina, ktorá by k nám musela preletieť polovicu planety. Sojové bôby obsahujú približne 40% bielkovín, čo je takmer dvakrát viac ako v mese. Toto je informácia, ktorú málo kto vie. To znamená, že ako surovina vo výžive človeka nemá konkurenciu, čo sa týka bielkovín. Preto na nej funguje ohromné množstvo silových športovcov, ktorí sú vegáni, ktorí sú vegetariáni, veľmi veľa ľudí zo športového sektoru. Ďalej soja obsahuje všetky esenciálne aminokyseliny. Pre tých, ktorí nevedia presne, čo to znamená, sú to aminokyseliny, ktoré telo nevyhnutne potrebuje, ale nevie si ich vyrábať alebo syntetizovať samé. Tuky, ktoré nájdeme v soji, takmer z 90%, 85 až 90% tvoria nesýtené mastné kyseliny, takzvané zdravé tuky. No a keď by sme si mali prejsť celú tú plejadu výživných látok od vitamínu A cez minerály až po magnézium, fosfor, draslík a podobne, tak mnohí by boli šokovaní, čo za výživnú surovinu soja vlastne je. Soja je zároveň aj ohromným zdrojom energie, či pre deti, či pre dospelých, najmä pre tých, ktorí sú unavení dlhodobo. Je na rozdiel od mäsa fantasticky a výborne stráviteľná, má ohromné množstvo vlákniny na rozdiel od mäsa, ktoré má 0 gramov vlákniny, čo je prvý a najväčší príčinný mechanizmus k degenerácii nášho tráviaceho traktu. Je výborná pre tých, ktorí potrebujú naozaj kvalitnú výživu, ľahko stráviteľnú a majú citlivé žalúdky, majú citlivé tráviace ústrojenstvo. A čo je takisto veľmi podstatné, že ten olej sojový, pokiaľ ho samozrejme konzumujete v soji, to znamená, že súčasť celej plodiny, nie že ho budete piť extrahovaný, výborne chráni cievy
pred kornatením. Takže pozor ale na ten olej, pretože olej, ktorý sa nachádza priamo v tej surovine, nie je to isté ako olej, ktorý je rafinovaný. Ten už je vážne poškodený a tie jeho výživové hodnoty už majú málo čo spoločné s tými informáciami, ktoré o tom oleji kolujú. Soja nemá žiadne oficiálne potvrdené zdravotné kontraindikácie, tak ako mäso, ktoré sa dokonca ocitlo aj na oficiálnej listine potravinových karcinogénov, a to najmä po úpravách, ktoré ľudia s mäsom a s mäsovými produktami robia a ktoré tak ľuďom často chutia. No a mlieko ako náhrada pri kojení, to sojové je fantastické, dá sa kúpiť, dá sa aj urobiť doma, receptov nájdete kopec na internete, tí, ktorí si dajú záležať, tak bez problémov si to urobia aj doma. No a soju môžeme konzumovať samozrejme ako bôby vo forme tofu, takisto tempeh, sojové kocky a tak ďalej. Len sa to treba naučiť pripraviť a tí, ktorí by ste nevedeli takéto niečo pripraviť, my organizujeme u nás, u pánov Baklažánov, aj kuchárske kurzy a veľmi radi vás zaučíme, takže dolu po tento príspevok dám aj kontakty na nás, aby ste si vedeli dohľadať. Takže na zdravíčko a nech žije soja.